Vitajte v krásnej slnečnej Andalúzii. Teším sa, že ste sa ku mne rozhodli pridať, aby sme si spoločne zacvičili Pilakala jogu. Cvičebnú metódu, ktorú som vytvorila na základe svojich dlhoročných skúseností, spojením pilatesu, kalanetiky a jogy pre ľudí v akomkoľvek veku. Dnešné cvičenie je zamerané na chrbát. Zostáva ma len minútu a pol. Keď si cvičenie osvojíte, môžete si jednotlivé časti zopakovať viackrát a postupne si zlepšovať svoju kondíciu. Zoberte si svoju podložku na cvičenie. Začíname. Ležíme na bruchu, ruky máme v upažení, dlaňami na zemi, čelo na zemi. S výdychom dvíhame paže hore, nádych späť. Výdych hore, nádych späť. Spevňujeme medzilopatkové svaly, krk, aj svaly tváre. 4, 3, 2 a posledný bude zmena. Hmytáme. Preciťujeme oblasť medzi lopatkami, plecia. Zmena. Natiahneme ruky hore pred seba, zodvihneme nohy a striháme pažami a dolnými končatinami ako nožničky. Spevnený chrbát, sedacie svaly a spustíme. Čelo smeruje k zemi a plávame prsia. Pevný chrbát. Štyri, 3, 2 a posledný. Oprieme sa o dlane, vystrieme lakte, zakloníme hlavu, ponaťahujeme prednú časť svojho tela a uvoľníme chrbát. Spustíme sa na zem, čelo na zem, ruky si dáme rovnobežne s telom, dlaňami na stehná, spevníme chrbát a uvoľníme sa. Dnešné cvičenie Pilakala jogy máme úspešne za sebou. Teším sa, že ste si so mnou zacvičili. Poďakujte si za čas, ktorý ste si venovali a urobili tak niečo pre svoje zdravie, krásu a duševnú pohodu. Vopred ďakujem aj za zdieľanie tohto videa. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu kanála nižšie a kliknúť aj na zvonček, aby vám neušlo nové cvičenie. Teším sa na vás na budúce. Tak do cvičenia, priatelia!